Tak táto malá zvláštnosť, drobnosť so mnou putuje takisto už niekoľko rokov a bola so mnou dokonca omylom, opakujem omylom, a v niekoľkých ústavoch na výkon väzby, na výkon trestu odňatia slobody a nie, nesedel som. A niekedy som na to zabudol ja, o priznaniu pre tie zložky niekedy celkom dosť problém, každopádne nikoho nenavádzam, aby to niekde so sebou ťahal a môžete s tým narobiť viac problémov ako užitku. Ak takéto niečo do takéhoto zariadenia aj nevedome dostanete, treba si dávať pozor, ja už sa tiež snažím na to myslieť, keď niekam idem. A ako ste už z môjho malého hrania mohli zistiť, jedná sa o skladací nôž. A výrobcom je pán Ian Sinclair, ktorý sa špecializuje na všetky takéto gadgety, srandy. A toto je malinký nôž, ktorý funguje na princípe skladačky, po složení má vlastne rozmery klasickej kreditky, drží celkom slušne, tento už bol niekoľkokrát rozložený, zložený, takže už to sa ohýna trošičku ľahšie. Nož má poistku, ak sa podarí môjmu foťaku nazumovať to, tento maličký krúžok hore slúži ako poistka, po pootočení vlastne drží čepel na mieste, ak ho otočíme tej správnej polohy, tak sa čepel dá uvoľniť. Čepelka je maličká, tenučká, má čiernu povrchovú úpravu, myslím, že ide len o nejakú farbu, nič špeciálne. Po jej uvoľnení vlastne je možné nôž zložiť. Tak to krásne drží po kope, keď je zložený. Výrobca tvrdí, že to oceľ je chirurgickej triedy. Dokonca sa vyrábajú modely, ktoré sú sterilne balené. Propagujú to ako nôž pre lekárov a pre záchranky a podobne. Na moje prekvapenie, ten nôž sa celkom dobre drží. A na to, že aké je to úzučké, tenučké, ten úchop, tie zvláštne rukovetie je naozaj celkom slušný. Dokonca na vrchnej strane nájdeme menšie zdrsnenie, ktoré tomu úchopu ešte viac napomáha. A na čo je to dobré? Nosím ho stále so sebou, peňaženku má väčšina z nás všade. A človek nikdy nevie, kedy potrebuje niečo presne odrezať, jemne porezať, nevylúčujem použitie pri sebaobrane. A keď tá čepel je naozaj tenučká, krehká, takže sa určite ľahko zlomí. A ja to beriem skôr ako nejakú zaujímavosť a ako pomôcku, keď naozaj nebudem mať žiadny iný nôž pri sebe, aj keď ľudia, ktorí ma poznajú, pochybujú o tom, že by sa to niekedy mohlo stať. Každopádne je to ďalšia možnosť. Tak len tak pre zaujímavosť. Ian Sinclair Card Sharp